Peter, nedávno sme sa vo Vsetine bavili o tom, ako to bude s Holíčom. Viem, že máš nejaké novinky, povedz nám prosím. Tak prevčerom sme mali spolu stretnutie s pánom primátorom Zdenkom Čambalom. Sme prebrali otázku Holíča. On povedal, že to budeme organizovať preteky každé 2 roky, s čím by som aj súhlasil, ale nakoniec som to tak troška premyslel, že vlastne keď to prerušíme, že každé 2 roky, tak to sa bude ťažko dávať dohromady. Lebo všetci sú tak napojení na ten Holíč, že to je krásne prostredie, ten zámok je sám o sebe krásny, to depo a tá organizácia a mesto, že to zastrešuje, že mesto pomáha pri organizácii Classic Club Hlovec, mesto Holíč, je to fantázia. Všetci sa tešia, videli ste to nakoniec posledné preteky, 15. ročník. To bol môj sen, 15. ročník a nakoniec sme dotiahli Giacomo Agostiniho, pretože je 15-násobný majster sveta. To sa mi podarilo, keby už v živote som viacej pretekov nespravil, tak som aj tak šťastlivý, že toto sa mi podarilo vďaka Zdenkovi Čambalovi a mesta Holíča zorganizovať. Čo sa týka tohto roku, sondoval som a myslím si, že sa nám podarí v sobotu 16. augusta v sobotu zorganizovať. Je problém uzavrieť cestu, pretože to je štátna cesta číslo 1, takže problém je dokázať to uzavrieť. Možná, že sa nám to podarí, alebo to dá Zdenkovi Čambalovi, že by sme to dokázali na nejakých 10-15 minút uzavrieť. Nemuseli by sme tam mať žiadnych časomierov, nebol by to pretek, ale bola by to taká paráda. Pretože má tam byť, čo som sa dopočul, 250 cestných motocyklov, či to budú čopre, lebo indián, lebo jaké, to už neviem zatiaľ, ale som sa to dozvedel práve od Zdenka, že oni tam budú a my by sme práve v tom depe, mne stačí, aby sme zorganizovali spolu parkovisko v depe na zámku, že by tam boli, už mám prisľúbené dneska, že by tam došli z Nemecka pivovar, tak jak to zastrešuje, že by tam došli Taliani, čo tam boli minulý rok, už mám také informácie, že bolo ich minulý rok, myslím, že 16 alebo 18 a tento rok by ich došlo možno 20. Vystavili by tam tí krásne motocykle, MV Agusti, staré, krásne motocykle, dali by sme tam motoklub z Brna, by došli s autami, s veteránmi, Karel Kupka, motožurnál, že by to všetko pomohol pri tejto propagácii a tešil sa z toho, že už dneska mi vyvolávajú, prečo Holíč nepôjde a že my by sme došli aj na tých 5 kôl. Takže dúfam, že sa mi to podarí, ale musím povedať dopredu, že musíme to obmedziť. Myslím, že maximálne 60 jazdcov, že by sme tam dokázali zorganizovať, aby mohli jazdiť s týma 250 motocyklov cestovných a nejakých 60 motocyklov závodných, ktorí by boli oblečení v kombinézách, aby tí fanúšikovia si to mohli pofotiť, nafotiť a takisto autogramy jadú v depe. Čiže fandím Zdenkovi Čambalovi, je to človek, ktorý má rád motorizmus a verím tomu, že sa nám to podarí. Ďakujem všetkým, pozývam vás do Holíča v auguste 2020.